Vážení priatelia, želám vám pekný deň a prepáčte, ale v úvodnej časti dnešného pokračovania seriálu Čo sa nezmestilo na tlačovku, vás budú vyrušovať anglické titulky. To preto, aby sa bruselskí socialisti nemuseli namáhať s prekladom toho, čo by som im rád zo Slovenska odkázal. Ako už viete, včera strana európskych socialistov pozastavila Smeru, ale aj Hlasu členstvo. Najskôr vám, kolegovia, zo strany európskych socialistov ďakujem za blahoželania k víťazstvu v slovenských voľbách, ktoré sa ako si niekde po ceste strátili. Skoro všade v Európe dostávajú ľavicové strany na frak, tak na čo sa potešiť z toho, že na Slovensku štvrtýkrát zostavuje vládu slovenská ľavica, ktorá v oblasti budovania sociálneho štátu urobila veci, o ktorých sa v mnohých európskych krajinách ani nesníva. Prečo nás teda strana európskych socialistov trestá za úspech? Poprvé, vraj za náš nepekný vzťah LGBTI. Netuším, čo má strana európskych socialistov na mysli. Možno to, že nemám oblek ušitý z duhovej zástavy a že odmietam chodiť do čela s prievodov homosexuálov, ako ma raz nabádala jedna socialistická europoslankyňa z Holandska. Už to konečne v tom Bruseli, prosím, pochopte. Téma LGBTI nie je pre Slovensko prioritná ľavicová téma. Za 3,5 roka sme sa stali druhou najchudobnejšou krajinou v Európskej únii a máme rozvrátené verejné financie. 3,5 roka ste v Bruseli ignorovali, že v slovenských väzniciach zomierali ľudia, lebo predstavitelia Smeru boli doslova terorizovaní vládnou koalíciou a boli obeťami hrubého zneužívania trestného práva na likvidáciu opozície. Sociálny štát, chudoba, právny štát, toto sú naše priority. V Smere rešpektujeme, že na Slovensku žijú aj gejovia, aj lesby a nikdy sme proti ním negatívne nevystupovali. Nemôžeme ale súhlasiť, aby sa nám už do základných škôl umelo vkrádala rodová ideológia, kde sa už malé deti vedú k tomu, že zmena pohlavia je v podstate prirodzená, jednoduchá, až vítaná vec a že tehotný môže byť aj muž. Ak ste nám pozastavili členstvo preto, že odmietame rodovú ideológiu v školách, som na Smer hrdý. Potom ste nám pozastavili členstvo v raji za proruské postoje a odmietavý postoj k vojenským zásielkám na Ukrajinu. Kolegovia v Bruseli, ak niečo Smer odmietá, je politika jedného jediného správneho názoru. A politika, ktorá nemá s demokraciou nič spoločné. A politika, ktorá je v príkrom rozpore s podstatou demokracie. Už ma unavuje dookola vysvetľovať, že konflikt na Ukrajine nemá vojenské riešenie. Že Európska únia by mala namiesto zásielok zbraní na Ukrajinu predstaviť reálny mierový plán. Že korene vojny na Ukrajine sú v roku 2014, kedy ukrajinskí fašisti vraždili civilistov ruskej národnosti. Smer odsúdil použitie ruskej vojenskej sily. Tak, ako sme to urobili v prípade americkej agresie do Iraku, kde Smer dokonca rozhodol stiahnutí slovenských vojakov. Máte to v tom Bruseli pomýlené. Keď tých, ktorí hovoria o mieri, považujete za nebezpečných a tých, čo podporujú vojnu, nosíte na rukách ako mierotvorcov. Ak nás chcete trestať za naše suverénne názory, za to, že máme iný názor a že sa bez reptania nezaraďujeme do radu poslušných, tak som na Smer hrdý. Počas 25 rokov politickej práce, 5 vyhratých parlamentných voľbách, 3 účastiach vo vláde a 4 pripravovanej ste nám nikdy nepomohli. Len ste čakali na príležitosť, aby ste nám mohli posielať škaredé a neodôvodnené odkazy. Tretím dôvodom nášho potrestania namiesto blahoželania je vraj spolupráca so Slovenskou národnou stranou, ktorú v Bruseli označujete za krajnú pravicu. Máte v Bruseli krátku pamäť. Je to tá istá Slovenská národná strana, za ktorou bol Smer v rokoch 2016 až 2020 vo vláde. A to v historickej koalícii so stranou Most Híd, reprezentujúcou maďarskú národnostnú menšinu. A bol to Most Híd, ktorý otvorene priznával, že žiadna vláda v modernej slovenskej histórii nikdy toľko pre zlepšenie postavenia maďarskej národnostnej menšiny neurobila ako práve táto. Ak má byť teda Smer potrestaný za to,
že nechce vytvoriť vládu s bláznami či ideologickými pometencami, ktorých sa v slovenskej politike hemžia desiatky, som na Smer hrdý. Ale tu nejde o argumenty. Ide o trest za to, že máme iný názor. Tak vám teda, priatelia, v Bruseli odkazujem, že pri týchto našich suverénnych názoroch aj zostaneme a nebudeme ich meniť. Neurobili sme nič nedemokratické, či protiprávne, alebo antisociálne. Jediné, čo ste svojim rozhodnutím proti Smeru a Hlasu dosiahli, je to, že ste nakrmili nenávistné slovenské médiá a progresivistické strany, ktoré voľby prehrali. Smer je slovenská sociálna demokracia, nie bruselská. A slovenskou suverénou aj zostane. Tak ju budem viesť a tak budem viesť aj vládu, ak sa nám ju podarí napriek vašim odkazom postaviť. Bude to vláda, ktorá bude robiť reálnu ľavicovú politiku. Pre ľudí, ktorých dôchodky a platy sú len zlomkom z vašich bruselských príjmov. Ak nás za takúto politiku, ktorú Smer robí na Slovensku 25 rokov, mienite stále karhať, nerozumiete reálnemu životu. A úplne na záver, slovenská vláda sa bude zostavovať na základe vôle ľudí na Slovensku a nie v Bruseli. Poďme ale domov na Slovensko. Robím všetko preto, aby vláda vznikla čo najrýchlejšie. Viem, že v politike platí známy Murphyho zákon, že ak sa niečo môže pokaziť, tak sa to pokazí. Najskôr je to pozdrav z Bruselu a teraz očakávam pozdrav aj zo slovenského prezidentského paláca. Pani prezidentka sa nechala počuť, že chce kádrovať mená navrhnutých členov vlády. Bude mať vraj problém, ak niekto z nich je stíhaný. Zvláštne, že nemala problém postaviť sa za stíhaných vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry, ktorí sú podozriví zo zverstiev, ktoré nemajú v modernej slovenskej histórii obdobu. Alebo veselo komunikuje a prijíma rady od právoplatne odsúdeného špeciálneho prokurátora Lipšica. Teda stíhaný, na ktorého sa vzťahuje prezumcia neviny, ten nie. Ale právoplatne odsúdený, ten áno. Pomýlené ako v tom Bruseli. Pani prezidentka chce vraj hovoriť o odbornosti. V poriadku. Nebola to ale ona, ktorá vymenovala za predsedu vlády Matoviča, ktorý ukradol vysokoškolský titul, alebo Remišovú jednotku neschopnosti? Tomu sa hovorí dvojaký kilometer, nie dvojaký meter. Ozaj, aká je predstava pani prezidentky napríklad na ministra zahraničných vecí? Že bude vedieť po anglicky? Opakovať ako papagáj, čo si želajú Spojené štáty a Brusel? A že neurobi hanbu na slávnostnej večeri, ak divine si nedá pohár bieleho, ale červeného vína? Nuž, ja mám o ministrovi zahraničných vecí úplne inú predstavu. Potrebujeme šťuku, ktorá možno aj nekonvenčným spôsobom popreháňa starých kaporov v rybníku slovenskej diplomácie, rybníku, ktorý sa tvári, že je nedotknutelný a určený len pre elity typu Káčera, Korčoka či Demeša a spol. Prekonali sme iné prekážky, prekonáme aj vysoko pravdepodobné komplikácie prichádzajúce z paláca. Držte mi palce, aby som vám skoro mohol predstaviť vymenovanú vládu zloženú z nominantov Smeru, Hlasu a Slovenskej národnej strany. Pričom nominácie demokratických zvolených strán plne rešpektujem a nekádrujem ich. Inak by žiadna koalícia nemohla vzniknúť. Vážení priatelia, spomínal som trestné stíhania. V stredu, keď bol v Poprade odsúdený za daňové podvody bývalý prezident Kiska, som na to nereagoval. Inak znie to hrozne, pravda? Bývalý slovenský prezident Kiska odsúdený za daňové podvody. Mohol som reagovať hneď, lebo spotený pán Kiska stále vykrikuje, že som si toto jeho odsúdenie objednal. Nevšimol si asi, že od roku 2020 som bol Matovičovou políciou a Lipšicovou prokurátorov nahánený ako z duta ovca a na konanie politicky sfanatizovaných orgánov činných v trestnom konaní som mal asi taký vplyv ako prelet vinnej mušky na zemskú gravitáciu. Mohol som reagovať aj preto, lebo pán Kiska spáchal vážne daňové podvody v súvislosti s prezidentskou kampaňou v roku 2014, keď ma porazil. Tak aká to bola férová kampaň, keď pri jej financovaní podvádzal? Dnes to už je jedno. Jedno ale nie je, ako slovenské médiá Kisku chránili, ako odmietali o jeho podvodoch písať, hoci o nich vedeli, ako ho chránia ešte aj teraz po prvostupňovom odsúdení. Vraj to nie